dobre sa vyspať nemusí byť len výsadou kráľov. Spánok je môj najvernejší priateľ. Ešte nikdy ma neopustil. Možno preto, že na legálny vstup do krajiny zázrakov sa vyžaduje hlboko upadnúť do hladiny alfa. A v tom som doma. Spánok je transformačný a liečivý. Je naozaj tajomný a zámerne neviditeľný, ale možno si ho predstaviť ako silno obnovujúci. Keď spíte, celé vaše telo, každá bunka sa mení. Odumiera to, čo už neslúži. Oživuje sa to, čo má pre vás aj naďalej dôležitý význam. Uložte sa na posteľ, ľahnite si, zatvorte oči a jemne dýchajte, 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 dýchajte. Predstavujte si, ako sa okolo vás rozlieva žiarivé svetlo. Svetlo, ktoré prináša upokojujúce vlny, hladiace vašu tvár, vlasy, pery, dlane, ruky, trup, brúško aj stehná a celé vaše krásne končatiny. Pohľadkajte sa, až nastúpia zimomriavky. Nádherné žiarivé svetlo obkolesuje vaše telo a vytvára okolo neho a nad ním ochranný oval. Môžete sa naplno uvoľniť. Ocitáte sa v takom hrejivom vajíčku. Uspáva vás to, chlácholí. Prináša do vášho srdca pocity ľahkosti, uvoľnenia, splynutia a lásky. Toto je začiatok príbehu Alice z krajiny zázrakov. Môj príbeh, ktorý vám pomôže zaspať. Nesie v sebe pár cenných odkazov, ktoré si môžete so sebou vziať do svojho života. Pokračovanie si už dotvoríte podľa seba vo svojich snoch. Pre všetkých, ktorí márne klopú na dvere deduška Večerníčka, otváram svoju komnatu, kde sa spoločne vydáme na dobrodružstvo za lepším, krajším, zaujímavejším a hlavne uvoľnenejším bytím, kde dobro vždy zvíťazí nad zlom. Nech sa páči, pozývam vás na neuveriteľnú cestu králičou norou a prajem vám sladké sny. Dolu králičou norou. Alica začínala byť veľmi unavená. Sedela so sestrou na brehu rieky. Sestra si čítala a Alica nemala toho veľa na práci. Raz alebo dvakrát nahliadla do sestrinej knihy
neboli v nej žiadne obrázky ani rozhovory. Na čo je kniha, pomyslela si Alica, v ktorej nie sú obrázky ani sa v nej nerozpráva? Snažila sa nejako sa zabaviť, ale bol to horúci deň a ona sa cítila ospalá a otupená. Stojí potešenie zo sedmokráskového venčeka za úsilie postaviť sa a ísť nazbierať kvety? Hútala Alica. Ešte stále sedela a premýšľala, keď tu zrazu okolo nej prebehol biely králik s ružovými očami. Vidieť králika nebolo nič nezvyčajné a Alica nebola prekvapená ani vtedy, keď králik prehovoril sám pre seba. Ó Bože, meškám. I skôr Alici napadlo, že to pravdepodobne bolo trochu zvláštne, ale v tom okamihu sa jej to zdalo celkom prirodzené. Ale potom vyťahol králik z vrecka na svoje veste hodinky, pozrel sa na ne a ponáhľal sa ďalej. Alica si uvedomila, ešte som nevidela králika s vreckom na veste alebo hodinkami, ktoré by z neho mohol vytiahnuť. Zvedavosť ju prinútila vyskočiť na nohy a králika nasledovať. Bežala rýchlo cez pole. Neprestávala premýšľať a keď králik zmizol vo veľkej králičej nore pod živým plotom, Alica ho okamžite nasledovala. Králičia nora chvíľu pokračovala ako rovný tunel, ale náhle začala klesať. Tak náhle, že Alica nestihla ani len pomyslieť na to, že by zastala, až si uvedomila, že padá hlboko do zeme. Bola to veľmi zvláštna nora. Buď bola veľmi hlboká, alebo Alica padala veľmi pomaly, pretože mala čas premýšľať a obzerať sa. Skúsila sa aj pozrieť dolu a predstaviť si, čo sa asi bude diať ďalej, ale bola tam príliš veľká tma. Nevidela pod sebou nič. No keď sa poobzerala okolo seba, zbadala skrinky a police na knihy. Tu a tam uvidela na stenách aj mapy a obrazy. Stihla si dokonca vziať z police pohár. Pomarančová marmeláda, ňam, pomyslela si Alica. Ale pohár je prázdny. Veľmi ju to sklamalo, ale pohár zahodiť nechcela, lebo netušila, čo alebo kto sa nachádza pod ňou. Takže ho vrátila naspäť do skrinky o kúsok nižšie. Téda, pomyslela si, po takomto páde si všetci pomyslia, že som odvážna. Pád zo schodov bude potom to hračka, nech už pristanem kdekoľvek. Dolu, dolu, dolu. Kto vie, ako hlboko som sa už prepadla. Povedala nahlas sama pre seba. Možno sa približujem ku stredu zeme. Pozrime sa na to. To by bolo 6437 kilometrov dolu. Alica bola v škole na hodinách veľmi šikovná. Tam však nik nebol a tak svoje vedomosti nemala komu predviesť. Ale ako sa hovorí, opakovanie je matka múdrosti. A možno práve opakovanie spôsobovalo, že si pamätala toľko vecí, ktoré sa naučila. Stále padala. Dopadnem vôbec? Pomyslela si Alica. Prepadnem sa skrze celú zem. Bola by to sranda dopadnúť na mieste,
kde ľudia chodia hlavami nadol. Nesmiem sa ich zabudnúť opýtať, ako sa volá ich krajina. Som zvedavá. Bude to Nový Zéland alebo Austrália? Nie, nemala by som sa pýtať. Pomyslia si, že som nevzdelané malé dievča. Možno tam niekde bude nápis. Dolu, dolu, dolu. Halica premýšľala nad svojou mačkou a takmer zaspala, keď odrazu sedela na vetvičkách a suchom lístí a bolo po páde. Okamžite vyskočila na nohy a rozhliadla sa. Zbadala bieleho králika, ako sa ponáhľa preč. Nemohla si dovoliť stratiť ani okamih. Letela ako výchor. Približovala sa k nemu a počula, ako sa neustále rozpráva sám so sebou. Ach, moje ušká a fúzy, bedákal. Je už tak neskoro. Potom náhle zabočil za roh. Aj Alica odbočila, ale po králikovi nezostalo ani stopy. Stála v dlhej miestnosti osvetlenej zo stropu visiacimi lampami. Po stenách boli dvere, ale keď sa ich pokúsila otvoriť, zistila, že sú zamknuté. Kam sa podiel biely králik? A ako sa odtiaľto vôbec dostanem? Pomyslela si a smutne vykročila do stredu miestnosti. Potom uvidela na 3 nohách sklenený stolík. Na ňom ležal maličký zlatý kľúč. Alica vzala kľúč a skúsila ho vo všetkých dverách. Ale žiaľ, buď boli zámky priveľké, alebo kľúč primalý. Ani jedny dvere sa jej nepodarilo otvoriť. Potom uvidela nízko nad zemou záves, ktorý si predtým nevšimla. Za ním boli malé dvere, asi 40 cm vysoké. Skúsila zlatý kľúčik a tieto dvere sa odomkli. Alica otvorila dvierka a vykúkla cez ne do tej najkrajšej záhrady. Záhrady so záhonmi žiarivých kvetov a fontánami. Radšej by bola v tejto nádhernej záhrade a nie v tmavej miestnosti. Ale bola príliš veľká. Malú Alicu to veľmi rozľútostilo a zronilo. Taká krásna záhrada, nariekala. Prečo sa neviem zmenšiť? Bol to zvláštny deň a Alica si začínala myslieť, že všetko je možné. Pomyslela si, že nie je dôvod vyčkávať pri malých dverách, takže ich po chvíli zamkla. Vrátila sa naspäť k stolíku v nádeji, že na ňom nájde iný kľúč, alebo aspoň knihu, ktorá by jej poradila, ako sa dostať cez malý otvor. Odložila kľúč, keď v tom na stole vedľa neho zbadala malú fľaštičku. Čo je to? Som si istá, že to tu predtým nebolo, vravela si Alica. Okolo hrdla fľaštičky visel štítok s veľkými písmenami. Vypí ma. Ale múdra malá Alica sa s tým nijak neponáhľala. Nie. Najskôr sa presvedčím, že to nie je jed. No, fľaštička nie je označená ako jed, takže by malo byť bezpečné z nej ochutnať, povedala si. Čo to so mnou urobí? Veľmi, veľmi pomaly si trošku odpila. Chutilo to lahodne, ako čerešňový koláč, puding, karamel a horúca maslová hrianka. Netrvalo to dlho a Alica fľaštičku dopila. To je ale zvláštny pocit, povedala si Alica. Cítim, ako by som sa zmenšovala a zmenšovala.
A naozaj, teraz bola vysoká iba 25 cm. Teraz, usmiala sa, som dosť malá na to, aby som prešla dvierkami do tej úžasnej záhrady. Najprv však počkala pár minút, či sa ešte zmenší. Bola trochu nervózna. Po chvíli, keď sa nič viac nestalo, sa rozhodla vrátiť k dverám do záhrady. Keď sa k ním dostala, uvedomila si, že zlatý kľúčik ostal na stole. Ponáhľala sa naspäť k nemu, ale na nešťastie teraz bola príliš malá. Kľúčik bol priamo tam, vysoko nad ňou, na vrchu stola. Videla ho cez sklo. Zo všetkých síl sa pokúšala vyliesť po nohe stola, ale nedokázala to. Úbohé dievčatko si sadlo a plakalo. Ale po chvíli sa na seba nahnevala. No tak, povedala. Prestaň plakať. Plakať nemá zmysel. Bola neobyčajné dieťa a často sa tak sama so sebou rozprávala. Myslí, Alica, myslí. Po chvíli uvidela pod stolom malú sklenenú škatuľku. Otvorila ju a našla v nej koláčik s nápisom Zjedz ma. Alica sa už nebála. Nuž, zjem to, povedala. Ak ma to zväčší, dočiahnem na kľúčik na stole. A ak ma to ešte zmenší, prejdem popod dvere. V oboch prípadoch sa dostanem do záhrady, takže mi je jedno, čo sa stane. Zjedla kúsok koláča. Ruku si držala na vrchu hlavy. Ktorým smerom? Ktorým smerom? Pýtala sa samej seba. Nič sa nestalo. Ostala rovnaká. Je to naozaj také prekvapujúce? Alica, vari sa niekto zväčšuje alebo zmenšuje po tom, čo zje koláč. Na sekundu sa odmlčala. Ale vari biely králik rozpráva? Dnes sa deje veľa veľmi zvláštnych vecí. Toto nemôže byť obyčajný koláč. A tak jedla ďalej a čoskoro ho zjedla celý. Alica bola stále ponorená v myšlienkach. Keď vošla do malej upratanej miestnosti a uvidela vejár a pár malých bielých rukavíc, vzala ich a chcela odísť, keď tu zrazu zbadala malú fľaštičku. Nebolo na nej napísané vypí ma, tak ako na tej predchádzajúcej, ale Alica bola príliš zvedavá na to, aby to nevyskúšala. Viem, že sa stane čosi veľmi zaujímavé, povedala si. Za každým, keď ochutnám nejaký nápoj alebo jedlo, niečo sa stane. Vyskúšam to. Dúfam, že potom zas narastiem, pretože takáto malá som už príliš dlho, povedala Alica a priložila si fľaštičku k ústam. A naozaj, po vypití narástla. Ešte pred prvou polovicou fľaše jej hlava narazila o strop miestnosti. Odložila fľaštičku a priala si, aby nevypila toľko, ale už bolo neskoro. Rástla a rástla, až kým jedna jej ruka vytrčala z okna a jedna noha z komína. A potom sa to zastavilo. Doma by bolo o mnoho lepšie, dumala Alica. Nezväčšovala a nezmenšovala som sa stále. Myši a králiky mi nedávali pokyny o tom, čo mám robiť. Ach, kiež by som tak nebežala za tým králikom do tej jeho nory. Ale aj napriek tomu je to tu zaujímavé. Divné, ale zaujímavé. Netušila som, že existuje takýto druh života. Keď som čítala rozprávky, nikdy mi nenapadlo, že sa raz uprostred jednej aj ocitnem. Alicine myšlienky sa po chvíli zmenili. Vedela, že sa musí z domu nejako dostať, ale po pár minútach uvažovania sa zvonka ozval hlas, takže sa započúvala. Marian,
Marian, hovoril hlas. Prines mi rukavice, rýchlo. Potom začula drobné kroky na schodoch. Halica vedela, že je to králik a že ju hľadá. Už sa ho ale viac nemusela báť. Bola od neho omnoho väčšia. Králik podišiel ku dverám. Pokúsil sa ich otvoriť, ale nešlo mu to. Dvere sa otvárali dovnútra a Alica na ne tlačila svojim lakťom, takže nemal šancu. Alica počula, ako hovorí: vojdem teda oknom. Nie, nevojdeš, pomyslela si. Počkala, kým bol králik pod oknom. Potom vystrela ruku a pokúsila sa ho chňapnúť. To sa jej nepodarilo. Náhle však začula škrek, pád a rozbité sklo. Chvíľu na to nahnevaného králika. Pat, kde si? A nový hlas so zvláštnym prízvukom. Som tu, vyhrabávam jablká, vaša jasnosť. Sem, poď sem a pomôž mi odtiaľto. Bolo počuť ďalšie rozbité sklo. Pat, teraz mi povedz, čo vidíš, keď sa pozrieš do okna. Vyzerá to ako ruka, vaša jasnosť. Ruka? Ale vidíš, aká je veľká? Zapchá celé okno. V skutku, vaša milosť. No tak, choď a zbav sa toho, povedal králik. Ostalo dlhé ticho. Halica počula len slabý šepot. Stalo sa jej, že zo situácie nevzíde nič dobré, a tak sa načiahla a skúsila chňapnúť druhýkrát. Tentokrát počula 2 škreky a ešte viac rozbitého skla. Som zvedavá, akým spôsobom ma chcú odtiaľto dostať. Už tu viac nechcem byť. Nastalo dlhé ticho a potom začula kolesá vozu a mnoho hlasov. Nepočula všetko, ale prisahala by, že vraveli niečo o rebríkoch a Billovi, ktorý sa spustí dolu komínom. Och, takže Bill sa spustí dolu komínom, áno? Povedala si Alica sama pre seba. No len sa na to pozrime. Pritiahla nohu najhlbšie, ako to šlo, a potom čakala, kým začula, ako sa malé zvieratko, netušila, čo to bolo, štverá komínom. Keď sa to dostalo blízko k nej, povedala: Maj sa, Bill, a vykopla. A čakala, čo sa bude diať. Prvé, čo začula, bol krik zvierat. Tam letí Bill, potom hlas králika: Chyťte ho! A potom nasledovalo ticho, ktoré vystriedali hlasy. Nepočula veľa, ale potom začula celkom jasne, ako králik vraví: Musíme ten dom podpáliť. Alica vykríkla najsilnejšie, ako vedela: Ak to urobíte, pošlem na vás dynu. Opäť nastalo ticho. Som zvedavá, čo urobia ďalej. Mohli by napríklad zvesiť strechu, pomyslela si Alica. O pár minút počula, ako králik hovorí: Toto na začiatok stačí. Čo na začiatok stačí? Pomyslela si Alica. Nemusela hádať dlho. Oknom vletela sprška malých okruhliakov, pričom ju niektoré zasiahli do tváre. Neopovážte sa to urobiť znovu, kričala. Alica sa prekvapene poobzerala. Kamienky sa menili na malé koláčiky po tom, čo sa dotkli podlahy. Dostala nápad. Možno by som mala jeden ochutnať, aby som sa zmenšila. Už ma snáď nezväčšia, teda aspoň dúfam. Takže jeden z nich zjedla. Skvelé, povedala Alica. Zmenšujem sa. Hneď ako sa zmenšila natoľko, aby prešla cez dvere, utiekla z domu. Vonku čakal hlúčik malých zvierat. Konečne uvidela Billa. Bola to malá jašterica. 2 murčatá mu dávali niečo z fľaše. Chúďatko, pomyslela si Alica.
Keď ju uvideli, všetky zvieratá sa rozbehli k nej, no Alica utekala do lesa najrýchlejšie, ako vládala. Teraz, povedala si, musím získať späť svoju pôvodnú veľkosť a potom musím nájsť cestu do tej prekrásnej záhrady. Myslím, že to je najlepší plán. Ale teda, ako sa mám zväčšiť? Zrejme musím zasa niečo zjesť alebo vypiť. Otázka znie, čo? Bol to skvelý plán, ale netušila, kde začať. Hlboko nad tým dumala, keď ju zrazu vyrušil prudký štekot nad hlavou a prinútil ju pozrieť sa hore. Odtiaľ sa na ňu veľkými okrúhlymi očami dívalo obrovské štenia a naťahovalo za ňou labku. Ty si ale krásny pes, povedala Alica a skúsila ho k sebe privolať, no bála sa, že by mohol byť hladný. Strach ju však nezastavil. Zodvihla paličku a zavolala na štenia. To zoskočilo dolu a pristálo na všetkých 4 labách naraz. Zavrtelo chvostom v pokuse paličku získať. Chvíľu sa spolu hrali, kým sa štenia unavilo natoľko, že sa mu začali zatvárať oči.